Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu z magazínu Touch IT. Moje meno je Ondrej Macko a v tomto videu vám ukážem, ako je možné zmeniť fakt konzervatívnu vec, Slovenskú poštu, na niečo moderné, mobilnú aplikáciu. Slovenská pošta má mobilnú aplikáciu. Ako to funguje? V zásade, pokiaľ na vašu adresu smeruje napríklad tento Easy Express alebo balík, doporučený dopis a ten, kto posiela takúto zásielku, uvedie okrem vašej adresy aj mailovú adresu alebo registračné číslo, mobilné číslo, na ktorú máte zaregistrovanú túto mobilnú aplikáciu, voilà, budete môcť sledovať pohyb tejto zásielky pomocou mobilnej aplikácie. V tomto videu si ukážeme, ako je to možné. No a čo vlastne táto aplikácia umožňuje? Je to veľmi jednoduché. Vidíte zoznam zásielok, jednak tých, ktorí už boli doručené k vám a jednak tie, ktoré sú len na ceste k vám. A môžete ich ďalej manažovať. Toto sú zásielky, ktoré ešte smerujú k nám, označené sú bodkou. A toto sú zásielky, ktoré už prišli na moju adresu. Konkrétne ja som mal Easy Express. To bola táto zásielka, bola doručená a ja sa môžem pozrieť, kto bol odosielateľ, kto je adresát, aké bolo číslo, aká bola hmotnosť, kedy bola doručená, kedy bola prevzatá na doručenie. Takže všetky informácie mám. Ďalej je tu položka pošty, to je super vec, pretože vidíte najbližšie pošty vo vašom okolí. Najbližšia pošta je Bratislava 33, vidím ju aj na mape. Takisto po rozkliknutí vidím, aké sú otváracie doby a aké služby vlastne táto pošta ponúka. No a ďalšia zaujímavá funkcia v aplikácii je tzv. Poradový lístok. Niektoré pošty sú už vybavené tak ako banky. To znamená, nestojíte v rade, ale máte poradový lístok a podľa toho pristupujete k okienku. Tento lístok si v aplikácii môžete vybaviť na diaľku. Toto je ono. Určite, čo chcete robiť, napríklad podať list a máte svoj lístok. Na diaľku si vybavíte dopredu svoj poradový lístok, keď prídete na poštu, budete práve na rade. Celkové funkcie aplikácie Pošta sú sledovanie zásielok, prehľad o poštách a oznamy. Toto je tlačová konferencia Slovenskej pošty, ja som na nej bol. Už v tej chvíli som mal nainštalovanú túto aplikáciu, bol som niečo ako beta tester, takže som mal viacero informácií, ako to celé funguje a mal som v tej chvíli už aj tieto zásielky. Toto konkrétne je Easy Express, zásielka to je táto a mal som možnosť presmerovať túto zásielku, určiť úplne iný deň, ako bol pôvodne plánovaný na doručenie tejto zásielky sem, na našu adresu, ale takisto som mohol vybrať úplne inú adresu v rámci celého Slovenska, prípadne presmerovať do balíko boxu. A to som aj urobil. Jedna z možností je preposlať do balíko boxu. Balíko box je podľa mňa veľmi šikovná možnosť, pretože funguje 24 hodín denne. Obyčajne je tento umiestnený v blízkosti obchodných centier a kedykoľvek môžete prísť a vašu zásielku vyzdvihnúť. V prípade, že mi to nevyhovuje doručenie o 2 dni, tak môžem preposlať na iné miesto alebo zmeniť deň doručenia. Tak zmením deň doručenia. V tomto prípade by to malo byť doručené o 2 dní, to je 11.12., ale ja si dám na 12.12. a dám odoslať. Ďakujeme, že využívate naše služby a mám doručenie o 3 dní. No a tu už dostávam potom informáciu v maili, že bola uskutočnená zmena doručovania a vidím aj detaily, ktorej zásielky, na akú adresu a aký je aktuálny dátum doručenia. Tieto služby fungujú bezplatne. Tak, videli ste to. Naozaj, pošta má svoju aplikáciu, je zadarmo, je bezplatná, rovnako aj služby, ktoré som ukazoval, sú bezplatné, takže stačí si to len vyskúšať. Pokiaľ sa vám páčilo toto video, budem rád, ak si dáte odber na náš kanál, rovnako nás poteší aj váš like a v diskusii sa môžete čokoľvek opýtať. Zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.